Poprad a Spišská Nová Ves sa v týchto dňoch zviditeľňujú po celom svete. Majstrovstvá sveta v hokeji do 18 rokov sú skvelou propagáciou nášho mesta. Šampionát pritiahol pozornosť médií a fanúšikov, a to nielen zo Slovenska. Štadión je naplnený a s organizáciou je spokojný aj samotný zástupca Medzinárodnej hokejovej federácie. Šampionát pritiahol fanúšikov do nášho mesta, a to nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Tí prišli do Popradu poprvýkrát. Áno, veľmi sa nám tu páči. Vaše hory sú úžasné. Prostredie podobné ako u nás vo Švajčiarsku. Aj keď je zima, nám to nevadí. Sme zvyknutí. Som veľký hokejový fanúšik, preto som sa rozhodol prísť aj do Popradu. Väčšinu času trávim na štadióne. Sledujem dva zápasy denne. Slovenský tým je úžasný, teším sa na ich ďalší zápas. Je to naše Slovensko! Zahraničné výpravy sú ubytované aj priamo v Poprade a v Tatrách. Najpočetnejšia je z Kanady. Majú takmer 20 členov realizačného tímu, ďalších takmer 30 hráčov. Môžeme povedať, že máme akreditovaných cez 1000 ľudí vôbec tu na celých majstrovstvách sveta. Máme okolo 220 novinárov, a respektíve z toho je ešte teda veľká časť televíznych technici, ktorí zabezpečujú televíznu operáciu. Takže zápasy sú vysielané do celého sveta. Vysielame takisto streamové vysielanie, to znamená, že cez internet si diváci budú môcť, alebo si už môžu pozerať zápasy priamo z obidvoch štadiónov. Vo fanzóne na parkovisku pri zimnom štadióne sa návštevníci môžu posilniť. Pripravení sú aj na zahraničný. For me is no problem. Rozprávam anglicky, nemecky, rusky, poľsky, česky. Čo ide najviac na dračku? Klobáska, halušky, strapačky. Úplná jednička. Jedlo je výborné. Ja som z Kanady a u nás sa často stretávame s poľskými, ukrajinskými a tiež slovenskými jedlami. Aj pivo je tu samozrejme skvelé. Mali sme tu Lotyšsko, takže im chutil najviac rum. Hej, títo sa prišli to. Švédom, alebo neviem akým, zdá sa mi, že tým im chutil zase naše pivko. Kanadiania, no práve bol jeden mladý pán, ktorý hovoril, že moja babka je... Díky, panové. Moja babka je z Ukrajiny a on vie, čo sú to pyrohy. Takže každý si nájde svoje niečo. Aj Mestská informačná kancelária vysunula svoje pracovisko bližšie k centru diania. Vo svojom stane prezentuje naše mesto. Je tu umiestnená výstava, ktorá sa týka mesta Poprada a jeho histórie, takisto aj mestských častí. A takisto tu ponúkame rôzne suveníry, darčekové predmety z mesta Poprad, z regiónu, z Vysokých Tatier a podobne. Okrem toho sme zaradili do našej ponuky aj fanúšikovský sortiment. A práve o ten je najväčší záujem. Fanúšikovia zháňajú dresy, puky, šály a čiapky. Snažíme sa ich nalákať do mesta Poprada okolia, hlavne teda na prehliadky Spišskej soboty alebo na námestí do kostola svätého Egídia a podobne. Ale treba povedať, že hokejoví fanúšici sú asi zažratí veľmi do hokeja, takže... To ich zaujíma tak pomenej. Vo voľnom čase chodíme nakupovať alebo prechádzame sa po meste. Ostávam tu v Poprade. Ubytovanie mám pri železničnej stanici. Všetko je tu na blízku a všetko je lacné. Potešiteľné je, že počas prvých 4 dní šampionátu navštívilo priamo oba štadióny okolo 27 000 divákov. Ten divácky záujem nás veľmi príjemne prekvapil. Organizátorov majstrovstiev sveta a členov realizačných tímov prijal vo štvrtok aj primátor Popradu na pôde mestského úradu. Na slávnostnom stretnutí vyslovil delegát Medzinárodnej hokejovej federácie spokojnosť nad doterajším priebehom šampionátu. Nie je to bežné, že by sa primátori miest osobne angažovali v tomto šampionáte tak ako u vás, čo nás veľmi teší. A špeciálne sme radi, že toľko fanúšikov je pre hokej zapálených. A musím povedať, že je to poprvýkrát, čo máme takú veľkú podporu. Je to... si myslím, výnimočná udalosť. Najvýznamnejšie športové podujatie na Slovensku tohto roku a je to v našom meste, samozrejme Spišskej Novej Vsi. Je to reprezentácia našho mesta, regiónu a dostávam informácie z celého sveta, z Kanady, z toho, kde ľudia sú hrdí na to, že sú Slováci a pochádzajú z tohto regiónu, lebo toľko pozitívnych správ za posledné 2 týždne, ktoré obehli svet, si myslím, je to na nezaplatenie. Majstrovstvá sveta potrvajú ešte do 23. apríla, vtedy sa dozvieme, ktorý tým si z Popradu odniesie víťazstvo.